Milí diváci, vítame vás pri sledovaní predposledného vydania Šťavnického magazínu pre tento kalendárny rok. Ten dnešný magazín sa bude niesť ako inak vo sviatočnej vianočnej atmosfére. Dúfame, že všetok zhon a starosti s upratovaním, vypekaním a zháňaním darčekov máte za sebou, tak sa teda pohodlne usaďte a poďte si pozrieť, čo sme pre vás pre tentokrát pripravili. Vítajte! Vo štvrtok 7. decembra zavítal Mikuláš do Mestskej knižnice, aby aj tu potešil sladkou odmenou mladých čitateľov, prečítal s nimi zo pár rozprávok z nových knižiek a písal sa aj list Ježiškovi. Aj v občianskom združení Margaretka bolo veselo, tentokrát v piatok 15. decembra. Klienti denného stacionára taktiež privítali Mikuláša aj s čertom. Tak ako sa stalo už tradíciou, aj tento rok sa vám v tomto sviatočnom vianočnom čase prihovorí primátorka mesta, ale aj zástupcovia katolíckej a evanjelickej cirkvi v našom meste. Mikuláš navštívil všetky dobré deti a priniesol im sladkú odmenu väčšinou 6. decembra v stredu, ale keďže nestihol všetko naraz, na niektoré miesta sa vybral aj v inom termíne. Tak napríklad do Mestskej knižnice prišiel potešiť mladých čitateľov vo štvrtok 7. decembra popoludní, aby si s deťmi prečítal niečo zo zaujímavých rozprávkových kníh a napísal s nimi aj listy Ježiškovi. Mikuláš je v kalendári síce 6. decembra, ale keďže tento rok bol naozaj veľmi zanepráznený a všetko sa v jeden deň stihnúť nedalo, Mestskú knižnicu navštívil 7. decembra vo štvrtok, aby potešil aj mladých čitateľov. Tí ho už netrpezlivo čakali. Prišiel som aj s anielikom, no anielike poď bližšie. Počul som, že ste boli veľmi dobrí, áno. Aj čerta mám. Nebojíte sa. Nie, tak je dobre, vy ste dobré deti. Mám aj sobíka, ten ma na saniach doviezol. Teraz sa premenil na takú švárnu dievčinu. Takže som zvedavý, pripravili ste si niečo pre mňa? Pásničku? No musíte niečo, alebo pesničku? Samozrejme, že sú pripravení, však pozrite sa sami, tréma bokom, ide sa spievať pesnička o Snehuliakovi. Postavím si snehuliaka na najvyššom drevu, postavím si snehuliaka z bielučkého snehu. Jedna guľa, druhá guľa, treťu navrdá, a už stojí snehuliačik, a už stojí zdám. Nuž a za krásnu pesničku si decká zaslúžia sladkú odmenu. V knižnici sa písali aj listy Ježiškovi. Tak čo ste teda napísali? Takže včera bolo svätého Mikuláša, my budeme vysielať už pred Vianocami. Skúsime povedať, Mikuláš vám už určite niečo priniesol, ale čo by ste si prijali od Ježiška? No tak ja by som si prijala nový mobil, psa a pre rodinu pripravujem také prekvapenie u nás doma. No, ja by som takisto chcela nový mobil a potom by som ešte, no to je veľmi ťažké, lebo tých darčekov je milión, takže by som si mala vybrať asi tak, neviem, proste niečo, čo by ma potešilo. A čo darčeky pre rodičov či súrodencov? Chystáte nejaké prekvapenie? Prezrate. No ja aj pre rodičov, aj pre súrodencov, ale aj v triede máme. Že každý si vybral jedného spolužiaka, tak vylosoval, tak pre kamarátku mám pripravený. No, ja pripravujem ešte pre rodinu také také malé darčeky, čo by potešili. A vyrábate tieto darčeky sami, alebo ich kupujete? Aj vyrábam, aj kupujem. No, hej, to by sto. Mestská knižnica dostala zo pár darčekov už v predstihu, avšak poďme najprv k mikuláskému popoludňu. Čo tu na decká čaká? Tak by sme sa v tomto roku snažili pripojiť ku všetkým tým mikulášským podujatiam, ktoré v meste u nás doteraz boli. A hlavne teda, ktoré sa uskutočnilo v kultúrnom centre včera 6. decembra. My nadväzujeme podujatím v knižnici, kde deti môžu zase sa venovať takým pokojnejším činnostiam, môžu si s Mikulášom čítať, môžu písať listy Ježiškovi a vyrábať si vianočné pohľadnice a podobne. Už aj toto je príležitosť pochváliť sa novým vybavením knižnice,
ktoré bude slúžiť všetkým tým, ktorí mestskú knižnicu pravidelne navštevujú. Touto formou vlastne by sme chceli trošku aj spropagovať všetko to, čo sa nám podarilo v tomto roku nadobudnúť vďaka Fondu na podporu umenia. Podávali sme v tomto roku dva projekty. Prvý sa týkal do vybavenia mestskej knižnice, doplnenia fondu knihami. Tento projekt bol veľmi štedro podporený z fondu sumou 2800 eur, za čo nám pribudlo aj teda značné množstvo kníh, ktoré tu všetky predstavujeme a predkladáme práve teraz. No a čo sa týka druhého projektu, ten bol zameraný na dovybavenie mestskej knižnice, jednak s takým zútulnením detského oddelenia, zakúpením tulivakov a detského nábytku. A čo sa týka technického vybavenia, bol zakúpený LCD televízor, ďalej bol zakúpený gramofón na prehrávanie vinilových platní, ktoré tiež sme tu mali vo fonde a neboli využívané. No a takisto má funkciu aj prehrávania tých starých kaziet klasických a takisto má USB vstup a dajú sa používať aj DVDčka. Ďalej sme zakúpili MP3 prehrávače. Chceli by sme rozbehnúť takú novinku v mestskej knižnici, kde by sme spolupracovali so zdravotne handicapovanými ľuďmi, ktorí by si mohli u nás zapožičiavať zvukové knihy. Musíme nadviazať spoluprácu ešte s Levockou knižnicou pre nevidiacich a tento projekt je rozbehnutý. Čiže k tomu by slúžili MP3 prehrávače a takisto sme kúpili elektronickú čítačku kníh. Na záver si dovolujme popriať všetkým čitateľom, ale aj milým zamestnankyniam mestskej knižnice príjemne strávené sviatky a do nového roku veľa spokojných čitateľov. Aj v občianskom združení Margaretka bolo veselo, a to v piatok 15. decembra popoludní, keďže aj tu klienti denného stacionára privítali Mikuláša aj s čertom a pripravili si pre neho, ale aj pre všetkých svojich hostí kultúrny zážitok v podobe divadelnej scénky. Atmosféra tu bola ako vždy super a aj sa spievalo a tancovalo. Však pozrite sa sami. Piatok 15. decembra sme boli pozvaní do občianskeho združenia Margaretka, aby sme spolu s klientami denného stacionára privítali Mikuláša aj s čertom. Program uvádzal moderátor Andrej a hneď niekoľkých aj vyspovedal. Máme Vianoce. Áno, máme veľmi Vianoce. Kým trávite Vianoce? Ja trávim s rodinou, s priateľom. Nuž a my sme vyspovedali Helenku Koťovú, tak čo si klienti pre Mikuláša tentokrát pripravili? Tak dnes 15. k nám zavítal Mikuláš, síce trochu oneskorene, lebo sme si pripravovali divadielko Pandorína skrinka, ako ste si natočili. Veľmi sme sa na to tešili, program sme pripravovali asi od septembra, takže mali sme aj nejakú aktivitu. Videli ste, že dopadlo to dobre, aj keď sme si mysleli, že sa budú hanbiť, ale myslím si, že to bolo super. A v úvode vystúpili žiaci z materskej škôlky na križovatke, ktorí každoročne chodia ku nám, to už taká tradícia, že uvítame tie detičky a veľmi sa na ne tešíme. A v podstate chodieva Peťo Sliacky, ktorý zahrá aj teraz za chvíľočku nejaké pesničky s dievčatami, zaspievajú ľudovky. Chodí jedno dievča zo Šobova zaspievať zo špeciálnej školy. Čiže vzhľadom na tie priestory, aké máme, sa snažíme, aby tu čím najviacej ľudí prišlo a samozrejme aj čertom. Takže veľmi sa na to tešíme a chceme ešte poďakovať aj mestu Banská Štiavnica, ktoré nám prispelo aj na darčeky, dobrým ľuďom, ktorí nás podporujú, ktorí nás majú radi a ktorých máme aj my radi, pretože tých ľudí je veľa v Štiavnici, ktorí nám ozaj pomáhajú, takže veľmi sa tomu tešíme. Margaretka je veľmi aktívna. Čo vás čaká? Pochváľte sa. Január býva trošku taký pokojnejší, vo februári pripravujeme karneval, potom v máji máme také, že máme narodeniny nové party, viacej je teda májových klientov, čo sú narodení, potom by sme chceli ísť do Miškolca, do Kúpeľov, chceli by sme ísť, ak teda na rok nám vyjde, na vianočné trhy, máme navštíviť ešte pána Erneka, čo sa týka včelárstva, alebo
Ešte potom máme jednu akciu na hrnčiarstvo, čo sa tiež veľmi tešíme, len to budeme zrejme robiť apríl, máj tiež, takže na budúci rok máme kopec aktivít. A fakt tí ľudia, aj občania, aj mesto, oni nám ponúkajú, že môžete ísť, môžeme vám na toto prispieť, tak sme tomu veľmi radi a dúfajme, že to bude tak aj naďalej. Pevne veríme, že áno, klienti predviedli scénku Pandorina skrinka a boli naozaj skvelí. Ľudia boli nešťastní, beznádejní. Aj zajtrasky prídu. Stalo sa čosi nečakané. V klasickej gréckej báji niet, kde rozhodla sa Pandora. Nemôžem sa pozerať na vaše utrpenie, ľudia. Dávam nádeji voľnosť, nech je medzi vami dosť. Ako odznelo v scénke, nech je život akokoľvek zlý, vždy existuje niečo, čo vám prinesie radosť do života. Napríklad si aj takto zaspievať. Prajeme klientom občianskeho združenia príjemné prežitie vianočných sviatkov a aby ich aj naďalej životom sprevádzala dobrá nálada a optimizmus. Šťastné a veselé. Tak ako sa stalo už tradíciou, aj v dnešnom vianočnom magazíne sa všetkým Štiavničanom, divákom našej televízie a nielen tým Štiavnickým prihovorí primátorka mesta Banská Štiavnica, ale aj zástupcovia katolíckej a evanjelickej cirkvi v našom meste. Drahí spoluobčania, milí Banskoštiavničania, prichádzajú najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Dovolte mi preto, aby som vám zaželala príjemné prežitie vianočných sviatkov, kruhu vašich blízkych, kruhu vašich priateľov. Aby som vám zaželala, aby ste tieto najkrajšie sviatky roka prežili v zdraví, v pohode. Aby sme pocítili spolupatričnosť človeka k človeku. Pretože to je to najdôležitejšie, čo človek človeku môže dať. Želám vám pevné zdravie, pohodu, šťastie. Nech sa nám všetkým spoločne darí. Nech sa darí vám, vašim rodinám, vašim deťom, ale aj nášmu mestu, mestu Banská Štiavnica. Štiavničania, drahí diváci a všetci ľudia dobrej vôle, toto vianočné obdobie a predvianočné obdobie nejak mi utkvel v pamäti obraz z knihy proroka Daniela, ktorý sme počúvali, videli počas adventu. A tento obraz hovorí o sne, ktorý mal perský kráľ Nabuchodonozor. A ako mu ho vysvetľuje Daniel, prorok Daniel. Tento kráľ videl veľkú, mohutnú sochu. Táto socha bola veľká a jej lesk silný. Stála pred kráľom a jej výzor bol hrozný. Hlava tej sochy bola z jemného zlata, jej prsia a ramena zo striebra, a jej brucho a boky z kovu, jej stehná zo železa a nohy čiastočne zo železa, čiastočne z hliny. Takto si sa kráľ díval
až sa bez zásahu rúk odlúpil kameň, zasiahol sochu do železných a hlinených nôh a rozdrúzgal ju. Na to sa odrazu rozdrúzgali železo, hlina, kov, striebro i zlato a boli ako plevy v letnej holohumnici. Schytil ich vietor a nenašlo sa po nich ani stopy. Kameň však, ktorý zasiahol sochu, stal sa veľkým vrchom a zaplnil celú zem. Toto je proroctvo o príchode Božieho kráľovstva. Ten kameň bol nenápadný, socha bola velikánska, zlatá, mohutná, pevná. No a práve Vianoce, narodenie Ježiša Krista, pripomínam si, malé bezmocné dieťatko sa narodilo v jasliach niekde za mestom, za ľudskými obydliami. A bolo to úplne niečo také malé, nenápadné, zraniteľné. A práve toto bolo začiatkom veľkého kráľovstva, kráľovstva lásky, pokoja, mieru. My to nazývame kráľovstvo Božie, ktoré sa zrodilo, rodí sa v nás a do dnešného dňa sa šíri medzi ľuďmi. No a tento obraz mi tak pripomína, prajem vám, aby aj vo vás, vo vašom živote, Ježiš Kristus takýmto spôsobom pôsobil zo začiatku tak nenápadne, ale aby tie naše modly, ktoré si staviame, alebo tie naše projekty, ktoré sú veľké, veľkolepé, aby sa zmenili na to kráľovstvo, ktoré presahuje z tohto pozemského života, presahuje do večnosti. Tak nech tieto Vianoce nám pripomenú, že aj tie malé nejaké impulzy, ktoré v živote zažijeme, ak ich príjmeme a veríme, že prichádzajú od Boha, tak môžu úplne zmeniť náš život. Môžu dať nášmu životu nový rozmer. Môžu zmeniť veľké veci, môžu priniesť veľké veci a tieto veľké veci, veľké skutočnosti, my veríme, že majú presah do večnosti, presahujú tento náš každodenný pozemský život. Tak prajem vám všetkým, aby tieto vianočné sviatky boli týmto impulzom, týmto začiatkom, týmto malým kamienkom, ktorý sa premení na veľkú horu, horu lásky, pokoja, odpustenia, ktoré presahuje do večnosti. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Slová pre vianočné posolstvo nachádzame v Biblii v Evanjeliu podľa Matúša v 21. kapitole od 5. po 11. verš. Povedzte dcére Sionskej, aj hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe krotký, sediac na oslovi, a to na osliadku ťažnej oslice. Učeníci šli a urobili, ako im prichádzal Ježiš. Priviedli oslicu a osliadko a kládli na ne svoje rúcha i vysadol na ne. A veľký zástup rozprestieral rúcha na cestu, iní sekali ratolesti zo stromov a stlali na cestu. No zástupy, ktoré šli pred ním a za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Keď vstúpil do Jeruzalema, vzrušilo sa celé mesto a hovorilo: Kto je tento? A zástupy odpovedali: To je prorok Ježiš z Galilejského Nazareta. Vážení televízni diváci, milí spoluobčania, bratia a sestry, blížia sa najkrajšie sviatky v roku. Už o pár dní si budeme spoločne sadať za bohatý štedrovečerný stôl. Vianoce sú sviatkami radosti, pokoja, rodinnej pohody a štedrosti. Ale už sa to často stáva, že z Vianoc vynecháme toho najhlavnejšieho. Toho, ktorého narodenie si máme v prvom rade pripomínať a oslavovať. Narodenie Pána Ježiša Krista. On prichádza ku všetkým nám. Prichádza ku všetkým, ktorí ho očakávajú. On prichádza ku mne i ku tebe. Slovo advent pochádza z latinčiny a znamená príchod. Štyri adventné sviece označujú počet adventných nediel, pričom pribúdanie svetla znázorňuje
príchod blížiaceho sa Krista, ktorý je svetlom sveta. Pán Ježiš je svetlom sveta a to svetlo svieti do tmy. My, kresťania, máme byť tým svetlom v tme a tou soľou zeme. Máme svietiť živou kresťanskou láskou našim blížnym, našim susedom, spoluobčanom a všetkým, s ktorými sa stretávame pri rozličných situáciách. A aj tým, ktorých neradi vidíme a sú nám nesympatickí. Aj im máme prejavovať našu lásku, zmieriť sa s nimi a preukazovať lásku jedným druhým, takisto ako nám preukázal lásku náš Pán Ježiš Kristus. Aj v tomto adventnom, prichádzajúcom čase nášho Pána Ježiša Krista sme jeden vedľa druhého spoločne očakávali na Pánov príchod. A Pán Ježiš Kristus prišiel a narodil sa aj pre nás v chudobnej maštali. On sa zriekol všetkého len preto, aby nás zachránil a aby sme boli vykúpení jeho milosťou a tak dosiahli večný život a kráľovstvo nebeské. Chceme byť zjednotení Kristovou láskou ako bratia a sestry, ktorých spája Pán Ježiš Kristus. Ježiš nerobí rozdiely medzi nami. On nás miluje každého jedného bez rozdielu. On je ten, ktorý si nepraje smrť hriešnika, ale pokorné srdce, ktoré ho očakáva a ktoré chce sa radovať z jeho narodenia. On, Ježiš Kristus, prichádza pre všetkých, ktorí v neho veria a ktorí vyznávajú, že on je ich záchranca a spasiteľ. Ako sme čítali v Evaníliu podľa Matúša, všetci oslavovali Pána a volali mu na slávu Hosana synovmu Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, Hosana na výsostiach. Aj my, bratia a sestry, spoločne volajme ku Pánovi Ježišovi, ktorý je náš požehnaný Pán a Vykupiteľ. On prišiel, aby nás zachránil, každého jedného z nás. On vidí do našich srdc a do našich duší oveľa lepšie, ako do nich vidíme my sami. Hoci vie, že sme hriešni a slabí ľudia, on nás neodsúdil, ale prišiel nás zachrániť. Boh nás tak miluje, že svojho jednorodeného syna Ježiša Krista dal, aby nik nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Toto si uvedomovali ľudia v prečítanom evaníliu, že prišiel k ním ich záchranca a spasiteľ. Oni nadšene a s radosťou vítali Pána Ježiša Krista, ktorý prichádzal do ich mesta Jeruzalem. Spoločne chceme, aby náš Pán Ježiš Kristus prišiel aj ku nám, do Banskej Štiavnice a do jej okolia. Ale čo je najdôležitejšie, modlíme sa, aby Pán prišiel do našich srdc a aby sme v Neho uverili a tak, aby sme všetci volali na Jeho Božiu slávu. Milí spoluobčania, vážení diváci, aj my prosme o to, aby sme si uvedomili a uverili tejto dobrej správe, že Pán Ježiš Kristus prišiel nás zachrániť a prišiel nám dať svetlo, nádej a lásku do našich vzťahov, do našich domácností, do nášho mesta i na celú zem. Nech nie sú tieto Vianoce len príjemným posedením s dobrým jedlom v kruhu našich najbližších, ale nech nám Vianoce sprítomnia radosť narodenia Pána Ježiša Krista. On prišiel ku nám ako náš záchranca a spasiteľ. Jemu má znieť naša chvála a sláva. Hosana na výsostiach. Amen. Čo sa týka predpovede počasia počas nasledujúcich dní a teda aj počas vianočných sviatkov, zrejme by sme mohli byť celkom spokojní. Teploty budú pod bodom mrazu a to nielen počas noci, ale aj cez deň. Pre poriadku milovnej gazdinky je to určite dobrá správa, pretože odmek nečakajme, bude príjemne slnečne a mrazivo. Ideálne sa ísť po vydatnom prísune kalórií poprechádzať do krásnej štiavnickej prírody.
Nuž a to je od nás pre dnes už naozaj všetko. Dovolte mi, aby som vám aj ja v mene VIO TV zaželala príjemne strávené vianočné sviatky v kruhu svojich najbližších, prežitých v pokoji a nádhernej vianočnej atmosfére. Užite si dni voľna a načerpajte nové sily do ďalších pracovných dní. Nasledujúci týždeň pre vás odvysielame záznam z adventného koncertu základnej umeleckej školy z kostola svätej Kataríny Alexandrijskej. Dovidenia.